Vítajte ľudia u nového videa. Dneska budeme tu prúkajvu. Ja neviem. A tu urobíme taký shop. Urobíme tu shop. A ja viem kde. Že by som to robil. Nejde tam. Nejde tu. Hej. Tu musím dať. Oni to úplne zmenili. A tu bude taký shop. Musím, ale neviem, jak ho urobiť. Nejaké screenky, hej. Aha. Dám proste toto. A tu dám také hnedé. To fakt nevypadá. Ok, a tu by som dal nejaké veci. Ale neviem, jaké. Aby som sa tu dostal. Môže byť. Ja tu sa rozprávam s mojím kamarátom. Normálne on tu je na serveru, ale neviem, kde je. Proste on tu hovorí. Ja som mu napísal, nech sa skryje. To nemyslí vážne. Tu dám nejakú sedačku. Tam je do hnedej. Počkej, to fakt není hnedá. No tam sleduje úchyl. Hej! Robí. Nevie, čo robí? On tu robí nejaké trollingy. Proste. Ja si tu dám nejaké svetla. Tak. A bum. A teraz by to malo byť. To môže byť. Nerob. Kámo. Prečo tu robí nejaké trollingy? Sa mi zdá. To bude taká Ja by som robil radšej kanceláriu. Tak. Tu budú také dve sedačky. A tu budú nejaké steny. Tu dám. Tak. Počkaj, to je moc. Tak. OK. Kancelária, OK. Tu by som dal takto. Dve. Počkaj, tu nie je. Dve. Tak. Nech to prestane. Čo tu robí auto? OK. A tu je taká kancelária. Kde je tá sedačka? Sú tu niekde. Ja som úplne dal preč. Prečo?
je úplne podobná. A toto bude taká kancelária, tu dám nejaké kovece. Tu dám nejaké kovece. A neviem jaké. Počkaj. A kde sú vlastne kovece? Ja si myslím, že tu? No. Ono to je niekde v dovolenka. Aha, tu. Ne. Čo ten môj kamarát robí? Od vnútra a v pohodičke. Iba tu dám nejaké miesto. Tu proste budem tak spávať. Že tu bude kancelária, kde budem spať a hrať. To nevíte, čo te čaká. Nevíš, čo te čaká. On fakt nevie písať? A čo robí? On tu dáva fakt najhoršie veci. Toto má byť. OK, teraz tu dám nejaké proste. Počkaj, tam bolo stroje. Co som tu dával? Čo je? Čo chceš? Poďte si sadnúť. Kam sadni si tu? Tuto si sadnite. Ako chce. Ešte si tam dá svoju. Ten Brookhaven je fakt divný. On proste sa na mňa Johnny kamarát a proste on robí také divné veci. Tie kovece vypadajú divno, ale vznútra ako dobré. OK. Bum. Máte korunu na rohlík. Tu. Tu máte bezďaku. Wow, ja som mu dal peniaze a on ma teraz bude troliť. Chcem, aby to bolo dobré. Tu neboli praskliny. OK, teraz vnútra to vypadá OK, ale
Ty koberce sú fakt hrozné, ale znútra to je úplne... Tu si dám nejakú posteľ, či? Tuto si dám posteľ, hej. To je fakt hnusná. Čakaj. Ja si tu dám nejaké mini svetlo. OK, lampa stačí. Že by som tu dala aj telku. Hej, čo robí? Ja mu to musím proste tu pomôcť. Hej, prečo to nejde? Ja mu sa podpálilo auto úplne. Wow, ešte zbytočne. To je mega. Je taký tutoriál. No čo už. No telka. Nejaká veľká. Brookhaven TV. A dám... Pas som si všimnul, že trochu odstránili bugy, ale niektoré tu aj zostali. Aby som radšej odstránil ten vicket, ja neviem čo to je to úplná blbosť. Ja som tam nezískal iba nejaké auto mini. Takto. A rýchlo idem. Tu robí bezďak. Nože keď pôjdete tu a presne hociakým autom, a nie veľkými... Čo? Presne pôjdete tu a tu, potom pôjdete hore, potom neidete tu, idete tu vzadu, teraz tu niekde výťah. Tu je to tlačítko. A tu sa vám takto otvoria dvere a voilà, máte auto. Ja si idem do metulu a budem lietať. Ale tu môžete lietať dvakrát, poprvé ešte viackrát. To je viac spôsobov, helikoptéra a tak ďalej. Počkaj, niekde tu je. Hej, tu. OK. Harry Potter. Ja som Harry Potter, nie. To zaujíma, či mi niečo urobil. Nie. Čo tu robí? Bezďak. Jeden. Prečo tu je? Home Sweet. To neviem, ale... Tu sú také tutoriály. Tu je jeden, keď kliknete na neho, dostanete prop. Potom, keď sa dostanete tu máte, proste dostanete. A proste ešte jeden je, kde to vlastne, mal to byť niekde tu. Hej, tu. Vidíte? Tuto. Ono to aj ukazuje, že tuto je to. A ako vidíte, je to tu. Iba
Oni to otočili. Oni to fakt... Či? Aha. Že ešte na všetkých domov je nejaký Twitter update. Ja si svoje auto idem odložiť. A mám nápad, kde by som ho dal. Čo chce, pane? Čo? On je taký Čech a naposlovák. To som si ani nevšimnul. Čo keby som ju odpálil? Nie. Nebudem robiť. Toto je fakt hnusný. Toto je ešte lepší. A čo tu robí fakt? Čo tu robí za blbosti? Ja si tu niekde chcem zaparkovať, ale... To jak tu doletel? Poďte ku tomu. Myslel asi ku mne. Aby som ho videl. Lený tvůj. On je taký, že nevie písať. Ja niekedy proste zabudnem písmenko. A on to napíše, ten dým je môj. A on myslel dům. Wow. No ukáž. Kde to je? Kde máte věženiny? Je mažovanie. Kde máš overenie? Ja ti neviem, že je to tvoje. Mohli urobiť lepší tento inventár, ale čo už. Tu mám nejaké auta. Kde to mám? Kde to som urobil? Pane, ten... Že fakt nebude. Ja mu skúsim ešte, že komand počkaj, ja mu skúsim dať ban. Ja mám komandy, čo dávajú, počkaj, on sa volá nejak. Poď. No ukáž. On je majiteľ serveru. On klame. Ako chce, ja mu podpálim server.
Ja mu to proste podpálím server. Budem horieť. Ja mu podpálim server. To je dobrý nápad. To by som potrebovala asi tak veľa propov. Ja podpálim server. Hnusný. Hahaha. A teraz som ti podpálil auto. On fakt má. Ja som mu podpálil auto. Kámo, konečne sa dajú dávať propy na iné auto. Yes. Poď. Ja som mu podpálil server. Normálne zdemolovaný. Ja mu tu dám komand. Počkaj. Remove delete all cars Oliver 1, 2, 3 Sofia. Teraz by to malo fungovať. Yes! Jo. Musí tu spavnúť auto. A ja mu sa vymazalo. Ja ono to po chvíľke začne. Tak mu podpálim server. Nie, že mi dá kick. Asake. OK, som tu. A podpálený server. Toto nečakal. Úplne podpálený server. No nevidno to. A čo ste si mysleli, že je tu niekoľko veľa propov? Nie. Ja musím ísť za ním. Ja viem úplne, kde je. Kúkajte. On ide tam. Ide na ostrov. Hej. Ja to úplne vidím. To bude rýchlejší. Yes! A teraz mu to tu podpálim. Zhorel ti server celý. Haha. Mňa zaujíma, čo urobí. Ten oheň je taký cool. To už. Dostal si kiky. Jakže kik? Keď som dostal kiky, tak by ma to... Nie! On ma kiknul. Čo mám robiť? Nevieš čo, ľudia? Dávajte odber. Tento typek, dajte mu report. On je fakt hrozný.
Ja chcem hrať. Normálne s kamarátom, nie s nejakým blbcom. Prosím, dávajte odbery.